Dobrý večer, vážení diváci. Sledujete pravidelnú piatkovú reláciu, v ktorej aj tentoraz ponúkame pestré príspevky zo slovenských prostredí a v druhej časti odvysielame Spektrum. Zajtra je Pavla a podľa skúseností našich predkov práve tento deň signalizoval ďalekosiahle prognózy. Na svätého Pavla pohoda, bude dobrá úroda. Pre gazdov pavlovský odmek býval signálom, aby začali pre dobytok šetriť krmivom. Na Pavla sa medvede obracajú na druhý bok, alebo sa začína druhá polovica zimy. Meteorológovia nám však zajtra sľubujú sneh a chladnejšie. Dnes večer po televíznom týždni uvádzame ďalšiu spektrovú tému. Tentoraz budeme hovoriť o aktuálnej situácii na stredných školách s vyučovacou rečou slovenskou. S hosťmi v štúdiu sa bude rozprávať kolegyňa Jarmila Labátová-Štrbová. Toľko na úvod a teraz otvárame televízny týždeň. Slovenský premiér Robert Fico navštívil Belehrad. Polemika v Národnostnej rade Slovákov stupňuje. Lehota na výmenu starých vodičských preukazov vyprší v júni. Zimné prednášky pre poľnohospodárov v Starej Pazove. Začiatkom prístupových rokovaní Srbsko dosiahlo historický úspech, k čomu vedeniu v Belehrade dnes oficiálne blahoželal slovenský premiér Robert Fico. V sprievode šéfa diplomacie Miroslava Lajčáka premiér Fico svojmu srbskému kolegovi Ivicovi Dačićovi symbolicky odovzdal kľúč brány Európskej únie ako prejav podpory Srbsku. Slovenský premiér Robert Fico je prvý najvyšší predstaviteľ členského štátu únie, ktorý pricestoval do Belehradu po otvorení prístupových rokovaní. Po rozhovoroch s predstaviteľmi vedenia našej krajiny na záver oficiálnej návštevy v sprievode šéfa diplomácie Miroslava Lajčáka slovenský premiér sa na pôde veľvyslanectva v Belehrade stretol s predstaviteľmi krajanských inštitúcií. Bola to vhodná príležitosť na súvahu rozhovorov so srbskými kolegami, ale aj s legitímnymi predstaviteľmi tunajšej Slovače. Ja som veľmi rád, že sa otvorili rokovania medzi Srbskom a Európskou úniou o vstupe Srbska do Európskej únie. Ponúkol som pánovi premiérovi, ako aj ďalším ústavným činiteľom, s ktorými som sa stretol, absolútnu pomoc, pretože máme skúsenosti z pred roku 2004. My sme v prístupových rokovaniach urobili aj niektoré vážne chyby a týmto chybám sa treba v budúcnosti nejakým spôsobom ich treba obísť. Pokiaľ išlo o ďalšie témy, ktoré sme komunikovali, hovorili sme pochopiteľne o bilaterálnej spolupráci, sú tu niektoré konkrétne projekty, predovšetkým v oblasti energetiky, kde som žiadal srbskú stranu o podporu, o pomoc. Venovali sme sa téme postavenia slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku. Tu na jednej strane si myslím, že tie vzťahy sú veľmi dobré, vnímam slovenskú národnostnú menšinu ako veľmi lojálnu vo vzťahu k tejto krajine, čo je správne. Na druhej strane máme záujem, aby starostlivosť o nich bola čo najväčšia. Aj teraz sme riešili s nimi absolútne konkrétne problémy týkajúce sa napríklad rozmiestnenia súdov v krajine. Hovorili sme o témach, pokiaľ ide o financovanie niektorých aktivít a myslím si, že to bolo veľmi užitočné stretnutie. Riešili sme hneď na mieste problém rozmiestnenia súdov a súdnych jednotiek s tým, že sme reagovali okamžite a poprosil som pána podpredsedu vlády, ktorý hneď hovoril s premiérom a prosil ho o zastavenie tohto procesu, pretože chápem ľudí, ktorí bývajú v týchto mestách, že je nepríjemné, ak majú cestovať za vybavovaním týchto záležitostí niekde inde. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, Národnostná rada a Matica Slovenska. 10. mája v Novom Sade sa uskutoční odborná konferencia na tému Slováci a Srbi cez storočia, čo bude tiež pod patrónom alebo záštitou predsedov vlád dvoch štátov, teda Slovenska a Srbska. Ďalej sme hovorili o Múzeu vojvodinských Slovákov, teda projekt, na ktorom sme spoločne robili 3-4 roky. Žiaľ Bohu, zatiaľ sa nám nevydaril, lebo nevieme, čo ďalej s reštitúciou. Teda ak sa polbudovy vrátia za druhú
polovičku neviete, čo sa má udieť. Povedali sme si, že áno, o tom pokračujeme a to nám bude priorita. Dodám ešte raz, zvýrazňoval som počas stretnutí úspešný príbeh Slovenska ako členského štátu Európskej únie. Zdôrazňoval som, že v rokoch 2014 až 2020 dostane Slovensko pomerne veľa fondov z štrukturálnych fondov Európskej únie, čo nám pomôže pri budovaní našej krajiny. Ja držím palce ľuďom v tejto krajine, aby čo najrýchlejšie ukončili prístupové rokovania, aby Srbsko čo najrýchlejšie sa stalo ďalším členským štátom Európskej únie. V budúcnosti 9. mája sem pravdepodobne prídem, Jonášov dom, budeme otvárať. Chcem, aby spoločne obidve vlády, aj Slovenska, aj Srbska, prevzali záštitu nad týmto podujatím a ja budem rád, ak mi pracovný program toto umožní. Ale myslím, že by bolo správne, keby som sem prišiel. Bol som na otváraní Slovenského domu v Maďarsku, tak by bolo dobre, keby som došiel aj sem. Ako prezident. V radoch Národnostnej rady Slovákov v poslednej dobe čoraz častejšie počuť kritické tóny. Opozícia, to je členovia zvolení z radou slovenskej strany, zazlievajú rovnako vedeniu rady, ale aj slovenským médiám, že zatvárajú oči pred problémami slovenského spoločenstva. O tom, ktoré sú ingerencie Národnostnej rady a čo sú pripomienky aktuálnemu vedeniu, sme sa dozvedeli v rozhovore s členom rady Jánom Paulom a predsedníčkou Annou Tomanovou-Makanovou. Na poslednej minuloročnej schôdzi Národnostnej rady kulminoval konflikt medzi členom rady Jánom Paulom a predsedníčkou, respektíve vedením rady. Ján Paul, člen slovenskej strany, obvinil predsedníčku z politizácie našej národnostnej inštitúcie a z nedostatočnej starostlivosti o otázky, ktoré údajne trápia Slovákov. My zazlievame takto veci. Prvo, že sa vôbec nediskutuje, vôbec sa neukazuje na naše predlogy, alebo čo my návrhy, čo my predkladáme, my vôbec nejestujeme potom toka aj po médiách, po slovenských, že sme v Národnostnej rade. Znamená, že slovenská strana sa vôbec nespomína, ak my sme 6 rokov ako politická strana veľmi aktívna za Slovákov. My obhajujeme práva Slovákov, bojujeme sa proti nepravde. Sme veľa raz útočili na moc, ktorú predstavuje tiež demokratická strana v skoro všetkých obcách, kde žijú Slováci. My sme vyšli do verejnosti, sme bojovali petície, sme organizovali, bolo na 10 000 ľudí na našich protestách, ale Slovenská aj Národnostná rada otriasla ruky od nás, povedala, že ona sa s tým nesmie baviť, čo je nepravda. Pani Makanová tiež klamala, že Národnostná rada sa nesmie baviť problémami, ktoré Slováci majú. Keď ide o Slovenskú národnostnú radu, myslím si, že tu rozhodujú členovia Národnostnej rady a nie žiadne strany politické. Prečo tomu hovorím? Pretože všetky plány, programy, všetky stratégie, na základe ktorých potom Národnostná rada pracuje, analyzujú najprv členovia a navrhujú najprv členovia komisií, potom členovia výborov, nakoniec to prejdú členovia Výkonnej rady Národnostnej rady a potom sa to dostáva na zasadnutie Národnostnej rady, kde sa všetko odsúhlasí. Znamená od plánov, programov do finančného plánu a do všetkých stratégií, ktoré sme schválili. Keď ide o stratégie, môžem povedať, že ich vypracovávali odborníci, ktorí ani nie sú členovia Národnostnej rady a všetky schválené stratégie prešli aj verejnú rozpravu. Nakoniec ich schválili členovia Národnostnej rady. Teda žiadny vplyv politických strán na činnosť Národnostnej rady, na rozhodovanie neexistuje. Paul tvrdí, že pokiaľ ide o pani Makanovú, na poste predsedníčky našej národnostnej inštitúcie existuje konflikt záujmov. To je ten politický vplyv, ktorý pani Makanová, ktorá je na platnom spise demokratickej strane, musí prečušať alebo nedať do verejnosti skrze toho, že dostáva tu plat. Ona skrýva ten plat. Ja som povedal na Národnostnej rade, pani Makanová, prečo vy hovoríte, že robíte zdarma za Národnostnú radu, keď ste vy veľmi dobre platená. Vy máte do 300 000 dinárov do mesiacu, máte plácu.
To musia ľudia vedieť. Aj kto vás platí? Kto vás platí? Platí vás demokratická strana. Preto vy nemôžete rozhodovať, ako vy chcete, alebo ako národnostná rada chce, ale vy musíte tak rozhodovať, ako vám to ten, kto vás platí, povie. Toho času ja som zamestnaná v zhromaždení autonómnej pokrajiny Vojvodiny a dostávam plat iba v zhromaždení autonómnej pokrajiny Vojvodiny, rovnaký ako všetci iní podpredsedovia zhromaždenia autonómnej pokrajiny Vojvodiny. Keď ide o Národnostnú radu, plat ja ako predsedníčka nedostávam. Paušál ja ako predsedníčka mesačný nedostávam. Dostávam iba pol diete v hodnote 1400 dinárov, ako aj všetci iní členovia komisí, členovia výborov, členovia Národnostnej rady a všetci tí, ktorí v mene Národnostnej rady niečo vykonávajú, keď idú na terén po všetkých našich, či už festivaloch, zasadnutiach, seminároch, podujatiach, jednoducho všade tam, kde si vyžaduje nejaká cesta. Ako ona môže tie 4 úlohy robiť? Ako poslanec, ako podpredseda zhromaždenia, ako člen Bačko demokratickej strany. Znamená, že ona má dosť veľa funkcií a ešte musí konať aj ako predsedníčka národnej. To je nemožné. Ja môžem povedať, že všetci robia zdarma, všetci dostávajú iba pol diety, cestovných trov, keď niekde idú a zamestnaní sú toho času 3 koordinátori, sekretár a tajomníčka. Oni dostávajú plat. My máme problém s pani Makanovou, že ona je teraz v opozícii na republikovom nivou. Ona sa teraz borí za Slovákov a pred 2 rokma bola proti nich. Normálne, že ten, čo je pri moci, vám nedovolí viacej, aby sme my viacej právo dostali. Ona bude stále len hľadiť, aby nás troška uskrátil tie práva. A my ako Slováci sa musíme spolu bojovať, aby sme naše práva realizovali, ale aby sme vyšli do verejnosti. Európska únia nám dáva tú možnosť a Národnostná rada musí kontaktovať Európsku úniu, ale musí stvárno ukázať na problémy. A nie len rozprávať, pekne sa smeškať, ale musí naozaj výjsť s problémami a povedať, toto nemôže, toto nedáme, toto nedovolíme. Činnosť národnostných rád reguluje sa zákonom o národnostných radách, kde je decidne uvedené, ktoré sú to oblasti, v ktorých sa my máme právo teda hýbať, čo je našou parketou, čo my môžeme a smieme robiť. Teda sú to iba 4 oblasti. Oblasť vzdelávania, oblasť kultúry, oblasť informovania a úradného používania jazyka a písma. Tie oblasti, kde vlastne zachovávame našu národnostnú jazykovú a kultúrnu identitu, alebo ak chcete, to je vytváranie tej kultúrnej autonómie, kde sami, teda naše výbory, naši proste odborníci v tých 4 oblastiach správajú, donášajú plány, programy, ktoré my potom realizujeme ako Národnostná rada. Národnostná rada sa nemôže zaoberať otázkami, ktoré sú späté s lokálnou problematikou, dokonca ani so všetkými inými oblastiami, ktoré nesúvisia s kultúrnou autonómiou, a to sú výlučne tieto 4 oblasti. Volebný rok je pred nami a nová šanca ukázať a dokázať kapacity, pokiaľ ide o neúnavný boj na role dedičnej. Ministerstvo pre vnútorné záležitosti Srbska doteraz vydalo okolo 3000 nových biometrických vodičských preukazov. Polícia pripomína občanom, že lehota na výmenu starých vodičských preukazov vyprší v júni bežného roku a za to treba vyčleniť okolo 1600 dinárov. Tiež vyzýva urobiť to čo najskôr, aby nedošlo k zaťaženiu systému. Zákon o bezpečnosti v cestnej premávke stanovuje, že existujúce vodičské preukazy sú platné do dátumu expirácie vyznačeného na vodičskom preukaze, najneskôr však do 5 rokov od nadobudnutia platnosti zákona.
Bežný zákon bol stanovený 10. júna roku 2009 a samým tým aj staré vodičské preukazy budú platné do 10. júna roku 2014. Vlastne robí sa o zákone, ktorý sa koristí u nás od 2010. roku. Znamená, nejde o nový zákon, ale ide o nové roky, ktoré nám ministerstvo dalo, že sa myslia zameniť všetky staré obrázce za nové obrázce. Znamená, prvenstveno skrze toho, že schádzame do voľakých európskych tokov, znamená, budeme myslieť sa približovať všetko viac a viac tým európskym tokom, takže budeme myslieť aj tie osobné preukazy, aj osobné dokumenty vymeniť za platné, ktoré budú platiť aj v celej Európe. Vodičský preukaz ako sám vodičský preukaz je istý ako aj osobný preukaz, znamená, to je plastificiraný biometrický dokument, s ktorým sa slúžia ako aj doteraz so starými vodičskými preukazami. Na tých nových preukazách je to však aj nové momenty, nové kategórie vozáčov. Povedzme, že sú prednosti týchto nových preukazov v tom, že sa nechábajú, znamená, že sa inakšieho z materiálu spravené. Z druhej strane, že sa môžu poslúžiť aj vodičom aj v inostranstve, znamená, keď zídu do druhých štátov. A z tretej strane, že sa vydávajú na 10 rokov, znamená, môžu im slúžiť 10 rokov bez probléma. Pokuty pre tých, ktorí si vodičské preukazy nevymenia do vypršania lehoty, budú od 6 do 30 000 dinárov. Pre výmenu vodičského preukazu sú potrebné nasledujúce doklady. Vážeća lična karta, uplatnice, 3 takse, znamená aj stará vozačka dozvola, starý vodičský preukaz a normálne to všetko aj závisí. Dajme tomu tí, ktorí majú lekárske ohraničenia, tak to je ako aj doteraz, čo bolo, znamená, ak majú nejakú lekárskú kontrolu, tak potom treba aj donesú aj to lekárske uverenie. Zámena vodičského preukazu to trvá skrátka, ale dostáva sa potvrda, znamená, dostáva sa potvrda na 10 dní, no tak 7 do 10 dní, dokým stihne vodičský preukaz. A aký je výnos tých podplatkov? Znamená 621 dinár, 255 dinárov aj 670 dinárov. Znamená, zhruba vravím okolo 1500, 600, 700 dinárov. O vypršaní stanovenej lehoty pre výmenu vodičských preukazov sa zmienili aj vodiči. Ja ho mám vymenený a áno, počul som za to. A čo si myslíte o tom? No tak je to v poriadku, samozrejme. Vychádza to zo zákonu, takže nevidím to žiadny problém. Nevedela som o tom nič. No počuli sme o tom, že je to po tomto novom zákone a neviem ani čo si mám myslieť, či je to dobré alebo nie. Tí, ktorým ešte trvajú vodičské preukazy, asi že povedia, že budú z toho mať takú finančnú trobu. A tí, ktorým to ináče sa malo teraz vymeniť, takže no povedia, že to dobre si odbavili. Ale ak sa musia, aby nás ďalej netrestali. Nové vodičské preukazy sú biometrické so vstavaným čipom a budú platné aj v zahraničí. Občanov Srbska v roku 2014 očakáva hlavne výmena starých osobných dokladov za nové, ktoré sú v súlade s európskymi štandardmi. Osobné doklady je možné vypracovať aj v jazykoch národnostných menšín. Ako aj v uplynulých rokoch, tak aj tohto odborníci a poľnohospodári sa čoraz častejšie stretávajú na prednáškach. Pri tej príležitosti si obe strany navzájom vymieňajú skúsenosti. Odborníci poľnohospodárov predovšetkým učia, ako zveľadiť produkciu vo všetkých vetvách poľnohospodárskej výroby. Tejto zimy sú zvlášť aktívni v Staropazovskom združení poľnohospodárov. Zimné obdobie je najvýhodnejšie pre stretávanie poľnohospodárov a odborníkov.
Už roky chladné dni, keď na poliach nemajú žiadnej práce, využívajú na rozhovory o minuloročnej bilancii, uplatnení agrotechnických opatrení a ďalších otázkach dôležitých pre výrobcov, tak pre roľníkov, ako aj pre zeleninárov, vinohradníkov, dobytkárov a zamestnancov v ďalších vetvách poľnohospodárskej produkcie. Prednášky pre staropazovských poľnohospodárov sa začali ešte koncom minulého a pokračujú aj v tomto roku. Staropazovské združenie poľnohospodárov isto pokračuje s praxou zimných prednáškov a edukáciou. Boli 2 prednášky pred Novým rokom, aj minulý týždeň boli isto 2. Tohto týždňa máme 3 prednášky na programe. Tam začiatkom februára ešte v pláne 3 prednášky. Čo si v rámci tých prednášok naši poľnohospodári budú môcť vypočuť? Znamená všetky noviny, čo predkladá nauka, aj struka, ako by jednoducho povedali. A my sme tu, aby sme to aj videli v praxe, aké, či dávajú rezultáty, aké dávajú. Znamená aj behom niekoľkých posledných rokov, takže čo nám predkladali, viac menej sme sa snažili to aj vymeniť, využiť tento praxi a vidíme, že ide to, že preci nemôže, že sa nauka i struka preci musí byť poviazané. Takéto edukatívne skupiny znamenajú mnoho. Tu sa upoznávame s novými technológiou aj novými chemickými prostriedkami, takže naozaj veľa toho sa môže počuť. A v každom prípade, že je to dobré. Aj za tie ľudí, myslím, kto menej vie, aj kto začína sa baviť poľnohospodárstvom, myslím, že sa môže veľa toho naučiť na takýchto skupoch, aj dať si jesť aj nové hybridy a všetko. Väčšina je tu istý honín, to tu nerobia ani tie firmy novo každý rok niečo. Väčšinou sa to isté preparáty a isté osiva, ale vidím, že tu jedom nový preparát, jedom nový hybrid voľaký, ale väčšina je tu stretávanie ľudí. Môže sa počuť iskustvo voľako z Mitrovici, alebo čo ja viem, z Dolního Sriemu, z Horního, takže viac je tá razmena informáciou ako sama prednáška. Normálno my sa s týma ľuďma počujeme, máme kontakt telefóni od nich, oni prídu aj na dom, aj povedia, dadia rady ako god, ale tá razmena informáciou nám je môže byť najvažnejšia. Ľudia, ktorí dochádzajú z tých inštitúcií, oboznámia nás o novinách, ktorých majú chemie alebo hnojiva, semena. Je tu dosť novín, ktoré čoraj, alebo môžeme zvážniť, alebo nie, ale to je na nás. Máme my naše voľaky, keď sa stretneme v takom množstve, my si vymeníme voľaké naše, ako poviem, iskústva v tom všetkom, takže dobre je to, dobre príde premeniť tie iskústva a vidieť, čo bolo toho roku dobre, čo nebolo, za čo tak, alebo za čo tak, takže veľmi je to dobre. A aký je záujem staropazovských poľnohospodárov tieto prednášky? Pa záujem je ako aj v minulých rokoch, takže aj tohto roku veľký. Často sa stáva, že nemáme adekvátne priestory, aby mohli byť prítomní všetci, čo sa zaujímajú o tieto prednášky. S cieľom zveledzenia výroby prednášky pre staropazovských poľnohospodárov budú prebiehať počas celej zimy. Bez vedy nemožno hovoriť o úspešnej poľnohospodárskej produkcii, čo si čoraz viac uvedomujú aj výrobcovia z tejto sriemskej osady. Sledujete reláciu Dobrý večer Vojvodina. V pokračovaní vás pobaví Ava Mária Zdravkovičová s piesňou Spíhaj.
v dnešnom kolážovom bloku aj na tieto témy. Netypická zima a jej vplyv na včelársku výrobu. Jemná zima a začiatok vegetačného cyklu. Ústav pre kultúru oslávil 5. narodeniny. Nová ročenka Slovenskej evanjelickej cirkvi. Pozoruhodná zbierka hudobných nástrojov kovačického výrobcu Husiel. O tom, čo robia včely v januári, ako na ne vplýva táto netypická zima a aké počasie predpovedajú, nám vyrozprával skúsený hložiansky včelár Ondrej Fekete. Včely v januári potrebujú pokoj. Včelstvá, ktoré v decembri spali, ešte stále sedia pokojne v tesnom chumáči,
Len jednotlivé včely počas slnečných dní opustia úľ, aby si vyprázdnili výkalový vačok. Veľkosť chumáča závisí od vonkajšej teploty. Čím je chladnejšie, tým je menší, včely sedia tesnejšie. Pokoj ich začne od druhej polovice januára prechádzať, matka kladie vajíčka a včely sa starajú o plodisko veľkosti dlane. V tomto mesiaci nie sú potrebné žiadne práce s úľom či v úli, postačuje občasná kontrola stanovišťa. Neobvyklé počasie pre toto ročné obdobie môže vplývať aj na prácu včiel. V január mesiaci už týždeň v plnom prúde včely išli na liesku. A obávame sa my všetci včelári, že začne ráno zakladať matka a že to môže pozdejšie sa zachladiť a môže to zle vplývať. Ale čas je u Boha, to sa nevie, aký čas nastaví. Boli rôzne roky, máme to zapísané, boli specifické roky, kde bola teplá zima a veľmi včely zbujnili do prvej paši repky olejnatej, alebo to bol tak bagrem do ovocia. A keď tak včely dosť je teplá zima, keď začnú čas plodovať, tak ten rok môže byť aj opásny pre včelára, môžu sa včely rojiť. Ale my sa všetci tešíme, radšej nak sa mocnejšie včely nak idú do rojenia, ako čo majú byť slabšie. Ak príde zima, tak musí byť včelár sigurný, či je to dosť v zálichy vnútri medu. A ak počne matka plodovať, tak oni viac energií trovia, viac trovia medu a musia vytvoriť temperatúru, aby tú mládzu zohriali. V strede v klopku musí byť 34 stupne, aby matka mohla plodovať. Ale na okraji klopka už je menej. Tam je možno okolo 7 na periférii. Ale oni do klopka znášajú čerstvý vzduch, kde vylietajú na letáč, voka a to povetria stále cirkulíše vnútri. Nemusia byť veľmi uteplenie, lebo sa stvára vlaha, ale majú mať dobré zásoby a čo dobré zásoby má byť rovnomerne tá strava rozporiedená. Každá zima raz ustúpi jari a vtedy začína sezóna paše, ktorú aj včely, aj včelári najviac čakajú. Do 2005 roku som včeláril na zemi, sa utovárali lády a v 2005 roku bol spravený tento kamión, aj boli ugrádenie včely do kamióna. Za 20 minút, keď prídeme, tak sa tie včely pozatváranie, aj šofér páli kamión, aj sa selia na druhé mesto. A kde chodíte všetko s nimi na pašu? Už som obišol všetkú Srbiu, najviac na prvý bagrem tu Vojvodina a potom za tým ide Aranđelovac, Cerplanina, potom stade ide Frušká hora, Lipa, stade ide Slnečník, väčšinou tu po Vojvodine. Nadchádzajúci týždeň na Kulpínskej fare bude Ondrej Fekete prednášať mladým včelárom o svojich skúsenostiach a vedomostiach vo svojej 22-ročnej včelárskej aktivite. Bude hovoriť o minulosti včelárstva v našej obci, o spôsobe boja proti chorobám a škodcom, o tom, ako uskladňovať med a o tom, prečo si zvolil práve včelárstvo. Ak si chce voľakto zažiť v živote voľaký hobby, ja by každému preporučil, že by sa zanímal s tým. Môže eventuálno dosiahnuť cieľ a dôchodok, za to nemusí byť profesionálny včelár, ale môže ešte popri remesle, popri zamestnaní sa s tým baviť. Vždy je v prírode, môže byť tak opustený, tak väčšine je v hore. Len by som každému preporučil, už keď sa chce s tým zaoberať, nech sa nezaoberá s 3-4 ládami, nech nedrží tie včely doma v dedine, ale nech sa zorganizujú mladí včelári, nech nájmu kamión a nech sa 5-6 dovena zložia a nech ich odvážajú na hlavnie paše. Na väčšie ploche, kde sa horí Beštráňovie, kde je Lípa. A takto včeláriť len po dedine, to je čistá strata. Ondrejova doterajšia skúsenosť nasvedčuje, že včely dobre predpovedajú počasie a ak im možno veriť, tohto roku nás ešte očakáva tuhá zima.
Zimné obdobie s teplotou typickou pre jar vyvoláva začiatok vegetačného cyklu tak pri roľníckych porastoch, ako aj vo vinohradníctve a ovocinárstve. Práve s týmto problémom zápasí aj Fábriovci zo Slankamenských vinohradov. V Slankamenských vinohradoch, dedinke na svahoch Frušskej hory, v týchto januárových dňoch je rušno. Vinohradníci orezujú vinič, ovocné stromy. Aj v rodine Fábriovej, ktorá sa vinohradníctvom zaoberá 10 ročiami, majú plné ruky práce. Chceme rezať, znači dve lozy od ovka, ak je to pekne, nahávajú sa za obnovu, že by bolo tentokrát nová loza, lebo čím sa nová loza nahá, stavíme lepší kvalitet brojna. Ak sa nenahá, ak ostane starú, ako toto, čo je, bude hrozno, ale nie je také kvalitet. Znači, myslí sa obnoviť, že by to bolo pekné. Môžeme vás trochu pri tejto práci aj zastaviť, aby ste nám povedali, vysvetlili vlastne, ako sa vidí, kde sa nachádza to očko, čo máte vlastne ostrihnúť okrem toho starého viniča. Vidí sa loza, ktorá je zdravá. Vidíte, aká je zdravá, pekná loza. Znači, túto sme nahali za nárok, že by bola aj táto. Znači, pekne sa lozi a to všetko staré ide dolu. Znači, toto všetko usekneme do auta. To sa môže tak, že by bolo. Aj potom nový, to je ako nový krč, vieš. Mladý krč, nie starý. Za každým, keď sa. A jo, aj tu sa vidí. To ešte na čím občekať, že nechcem nosiť tie veľké nožnice, že potom mi zavadzajú. A takto, keď to zajdeme druhu a ide takto lepšie, chytrejšie. Keby ste nám vysvetlili teraz aj, či vlastne takáto jemná zima, takéto počasie pôsobí aj na vinič. Pa počalo púčiť, vidí sa, že zalieva voda. Chce ísť z loze. Myslím, že interesantno, že 17. januára loza pohla. To ja nepancím to tak, že by, keľko ja mám 55 rokov, ešte som to nevidel. To môže znamenať, že nebude aj úroda? Pa závisí, ak nebo veľká zima, bude. Ak bo veľká zima, nebo nič. Závisí všetko. Do času. Fábriovci pestujú aj ovocie. Syn Vladimír pracuje nielen vo vlastnom ovocnom sade, kde pestujú jablká, slívky, marhule, broskyne, ale aj v iných. A tak si privyrába. Jemná zima vyhovuje prácam v ovocnom sade. Oni teraz ešte, čo vravia, sa fázi mirovania, ale orezujeme ich pomaly, je to čuda, pa sa chytáme drovšie, že by sa to všetko odrobilo. Aj potom už príde druhé roboty v nich, raz keď počne sa špricovať, aj hotovo, potom jedno za druhou robota. Tak je to v ovocných sadov. Nepamätáme si takúto jemnú zimu, to znamená, že príroda sa zobúdza, že stromy začínajú púčiť. Je to dobré, alebo niečo možno očakávať potom od úrody? Pa nie je to dobré, pretože ak príde zima, to potom zamrzne všetko. Nebude úrody. Za to je nedobré. Bolo by lepšie, že by bola trocha väčšia zima. Potom by ovocne sady čušali, aj by sa nezamrzlo. Aj mada, čo vraj, to všetko od času závisí. To aj môže zamrznúť a čo vraj nemyslí znači, že bude. Keďže už hovoríme o orezávaní, čo je to najdôležitejšie pri tom prvom? Pa najdôležitejšie, čo vraj spraviť dobre, orezať, od toho ti závisí aj úroda. Aj tohto roku, aj za nárok. Nesmieš posekať, recimo, halúzke, ktoré budú nárok mať roda. Potom nebudeš mať úrodu. Takže ako sa to vie? Môžeš nám vysvetliť, ako sa to vie, ktoré budú teraz, ktoré budú mať nárok úrodu? Vie sa to, rezáči, ktorí režú, oni vedia. Recimo, toto je nahatvo, tuto bude úroda na týchto púkach. Toto je nahatvo, znači tu bol nárok. A myslíš nahať, lebo že by si mal. Takže za to sa vie, každý rezáč vie, za to aj reže. Ty si pomerne mladý, od koho si sa naučil tejto práci? Od dedu, od oca, aj ešte ako chodívam rezať, aj tentoka, ešte aj väčšie iskústvo, aj
ja už režem 8. sezóna mi je toto. Ľudové príslovie hovorí, čo január zneškal, február doháňa. Ak sme v januári snehu nemali, a zda to dohoní február a dúfame, že to nebude treskúca zima, ktorá môže neprejne vplývať na vinič a ovocné stromy. Zamestnanci Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov v sobotu oslávili 5. výročie svojho založenia. Aj keď oslavy budú prebiehať celý rok, narodeninový deň si pripomenuli so svojimi spolupracovníkmi. Oslavy 5-ročnice pôsobenia inštitúcie, ktorá bola založená s cieľom zachovávať, zveľaďovať a rozvíjať kultúru vojvodinských Slovákov, prebiehali pracovne. Predstavitelia spolkov a taneční choreografi podpísali zmluvy, ktoré vďaka logistike ústavu a kreativity spolupracovníkov podnietia rozvoj kultúrnej produkcie v prostrediach, kde je potrebná nápomocná ruka. Chceli sme týchto ľudí motivovať a navrhnúť im, aby sa oni popasovali s takými výzvami a aby oni vlastne odchádzali do terénu, skúmali, hľadali ešte tie nejaké také možno aj raritnejšie, zvyky, obyčaje, aby proste hľadali, čo sú to špecifika, osobitosti daných prostredí a aby na základe toho vlastne jedným z výstupov bola aj príprava danej skupiny pre manifestáciu alebo festival. Na základe výzvy projekty realizujú v Erdevíku, Silbaši, Laliti, Barskej Palanke, Aradáči a Padine so zámerom priblížiť témy, ktoré ešte neboli spracované. Ide konkrétne o zvyk, ktorý je specifický pre Aradáč. Robí sa o smrtnúvaní. Je to taký zvyk, ktorý išiel na smrtnú nedeľu, čiže to predveľkonočné, už teraz neviem, či presne dobre poviem, obdobie. Máme veľmi málo informácií, čo sa týka toho zvyku, že žiadne písané zdroje nie je to. Je tam len pripomenuté, že ten zvyk niekedy existoval, ale že vôbec o tom nič presnejšie nevieme. Máme pár fotiek a mám nádej, že týmto terénom a výskumom poskytneme informácie aj vôbec, že sa nám podarí urobiť už potom nejakú ukážku, aby aj ostatní, ale predovšetkým naše deti, naše generácie, ktoré o tom naozaj nevedia, mohli sa s tým spoznať a aby to niekde aj zostalo zdokumentované pre ďalšie generácie. Ide projekt, ktorý je zameraný na detského diváka a nielen detského diváka, ale hlavne detských účinkujúcich, pretože od roku 1980 do roku 1990 chýba aktívna časť mládeže. A potešujúce je veľmi to pravda, že je veľa mladších. To znamená, tá najmladšia detská skupina, keď sa zráta dokopy Binguľa, Ľuba aj Erdevik, tak je tam okolo 50-55 detí, čo je výborné. No a keďže vedenie v Erdevickom spolku si je vedomé toho, že s deťmi treba robiť od mala a trošku ich v tej kultúre slovenskej než natiskať, ale podporovať ich v tej činnosti, tak sa rozhodli, že práve na deti treba zamerať ten projekt. V rámci aktívnej 5-ročnej činnosti inštitúcie realizované sú mnohé dlhodobé a krátkodobé projekty v oblasti prezentácie, výskumu a dokumentácie kultúry. Myslím si, že sme v rámci možností urobili veľké projekty. Také projekty, do ktorých sa možno nemali odvahu púšťať niektoré ustanoviznia alebo organizácie alebo osobnosti pred nami. Spomeniem predovšetkým knihu, publikáciu Kapitálnu Slováci v Srbsku z aspektu kultúry a spomeniem portál. Čiže to sú dlhodobé projekty, tiež elektronická databáza, podľa ktorých nás širšia verejnosť pozná. A myslím si, že dobre vybalansovať, dobre zladiť aj tie krátkodobé projekty a programy a aj tie dlhodobé je tiež vlastne niečo, s čím sa stretávame. Ale myslím si, že aj vďaka stálym zamestnancom, aj vďaka tejto externej spolupráci sú urobené početné programy, ktoré, dovolím si povedať, našej kultúre slovenskej vojvodinskej pridali jednu novú hodnotu. Podpísané zmluvy ponúkli príležitosť súčasným generáciám skúmať bohatú minulosť, ale aj hľadať nové perspektívy pre spoluprácu v oblasti ľudovej kultúry.
Slovenská evanjelická AV cirkev už roky vydáva ročenku. V nej sa nachádza súhrn ročných udalostí z rôznych seniorátov a cirkevných zborov z minulého roka. Ročenka obsahuje aj kalendár so sviatkami na rok 2015. Vyšla nová ročenka Slovenskej evanjelickej AV cirkvi. Obsahuje a mapuje celoročné diania v seniorátoch a jednotlivých cirkevných zboroch. Keďže som ja toho roku bol prvý raz poverený ako výkonný redaktor ročenky, príprava bola z mojej strany trochu náročnejšia. Nevedel som priam, do čo vchádzam. Trochu sme zo začiatku s vydavateľstvom tápali, čo sa hovorí, v mútnej vode, ale chvála Bohu, dokonca to dopadlo dobre. Hlavným a zodpovedným redaktorom je dôstojný pán biskup Samuel Vrbovský a vydal ju biskupský úrad Slovenskej evanjelickej AV cirkvi. Správy zo zborov, ktoré sú hlavnou a nosiacou časťou ročenky, pripravujú farári, každý vo svojom zbore. Ak farár zaobstaráva, teda administruje viacero zborov, tak pripravuje za viacero zborov, ktoré zaobstaráva. Prípadne, ak zbor má zapisovateľa, alebo zapisovateľku, alebo chronikára, alebo môžu sa na to podujať aj iní ľudia zo zboru, ktoré farár poverí, ale väčšinou to píšu bratia farári a sestry farárky. Má za cieľ zblížiť našich ľudí, zblížiť ľudí z rôznych zborov, z rôznych seniorátov, z celej cirkvi, aby sa jedni od druhých dozvedali, čo sa deje tam, aby sa jedni od druhých poučili, aby sa jedni od druhých povzbudili, a aby sme takto všetci spoločne nažívali v bratsko-sesterskej láske. Každá ročenka je sama o sebe, hovorím, každá má nejakú tú svoju tému, ktorá je jej určená a v ktorej duchu sa potom články nesú. Ročenka pozostáva z početných rubrík, ponúka správy o činnosti seniorátov, tiež informácie o synodálnych účtoch, rozpočte a mnohé iné. Tohtoročná ročenka ponúka i novinky, ako je kalendár so sviatkami na rok 2015. Vydávame ročenku. Hovorí sa, že tlač je 7. sila, veľmoc sveta. A tejto dnes my, slovenskí evanjelici v Juhoslávii, postrádame. Medzi 2 svetovými vojnami mali sme a vydávali až 2 mesačníky mravnonáboženského obsahu. Okupáciou však prestali oba vychádzať. A mnohé udalosti, mnohé príhody z cirkevného života nášho žiada sa zaznamenať, poznačiť, zachytiť a tak zachovať, aby svedčili o živote našej cirkvi, že žijeme, hýbeme sa a trváme. A potom dať do rúk i zdravé vzdelávateľné čítanie nášmu veriacému ľudu. Kovačická škola In City, kovačickí maliari a ich artefakty sú opravdovými skvostami nielen vo Vojvodine a Srbsku, ale aj za hranicami. To isté platí aj pre kovačického staviteľa Husieľ, ktorý je zároveň majiteľom pozoruhodnej zbierky hudobných nástrojov, predovšetkým Husieľ. Výrobou Husieľ sa zaoberá 35 rokov. Stavať náročný hudobný nástroj v podobe ženskej siluety sa naučil od 3 strýkov a otca. Vedomosti s radosťou traduje aj svojmu synovi. Jan Nemček je naširoko naďaleko známy ako výrobca husiel, ale Jan Nemček je menej známy ako majiteľ zbierky hudobných nástrojov, starých hudobných nástrojov. Každý majster, ktorý tvorí nové nástroje, rád robí aj rekonštrukcie nástrojov, ktoré sú počas používania rozbité a častokrát ľudia nemajú na opravu, takže potom ja tie nástroje si odkúpim a potom tak nastala táto moja zbierka, ktorá má tak aj peknú hodnotu a historickú. Hudobné nástroje Nemčekovcom aj darujú, ale tie sú častokrát vo veľmi zlom stave.
krehké drevo, smrek, takže ona najprv sa poštiepa a poškodí, takže to, keď sa urobí kvalitne, tak nič nebude tomu zvuku vadiť, lebo mnohí sa pýtajú, či ten nástroj bude ako exponát muzejný, alebo to bude aj sa používať na hranie. Tak ja potom zoberiem túto vidličku a urobím toto. Počujete, že to, ako to znie, no tak to bude aj hrať. Lebo mnohí si myslia lajci, že keď je to poškodené, že to nebude hrať. Veľmi rád, hovorím, toto robím aj z toho dôvodu, že vnútri nikdy neviete, čo nájdete, akú signatúru. Napríklad tento nástroj je veľmi zaujímavý aj kvôli tvaru, ale keď sme ho otvorili a tú signatúru od prachu odstránili ten prach, tak vznikla signatúra tušom, písaná tuš rukou. To je nástroj robený veľmi, to mi je najmilší nástroj mojej zbierky v meste, kde je narodený náš Martin Luther. Husle z Erfurtu vyrobené sú v roku 1648. Tak hovorí signatúra vo vnútri husiel, ale aj experti. Zaujímavý je aj tento nástroj. Toto je mladší, a tak poviem, 1909 rok. Robený je na Kráľovskej akadémii v Budapešti. Nemešáni bol hlavný majster. Za potreby orchestra vtedy bol gróf Esterházy, známy, tak jeho majitelia mali taký nástroj. Jedného dňa prišli ku mne dvaja z Maďarska, vtedy som pôsobil na Slovensku, v škole, kde som založil výrobu nástrojov vo Zvolene, a počuli to oni, neviem ako, cez médiá, donesli, nástroj bol šaska, rozlepený, nemal strún, nič, že oni by chceli jeden môj nástroj činiť a môžu si vymeniť. A ja pozerám, čo by nie. Urobiť rekonštrukciu husiel je niekedy ťažšie ako vyrobiť nové. Trvá to aj do roka, ale stojí to za to. Vdýchnuť dušu krehkému, drevenému, hruškovému tielku pre majstra Nemčeka predstavuje oddych a zadosť učinenie, lebo vie, že znovu bude vydávať tie najkrajšie tóny. Tento nástroj, to je akože najhodnotnejší, aj najstarší, tiež bol rozlepený, vrchná doska bola v 5 čiastkách, krk bol, luby, všetko bolo, len nebola táto intarzia poškodená, aj táto hlavička, čo sa často robilo v tom období 1400-500 roku, nerobili sa ukončenie krku ako v podobe slimáka, to urobila rodina Amati a Stradivari, možno to však vedia mnohí, ale predtým sa tam používali rôzne podoby žena, alebo nejaký had, alebo nejaký ako levíča, alebo levica. Už to ukončenie neovplyvňuje zvuk, takže tu je dovolené hoci čo tam dať, kto si čo želá. Rozlúštiť hádanku husiel z roku 1510 pomohli manželka a vnúčka, ktoré sledujú jeden známy seriál. To je hlava sultána Sulejmana. A toto je, ak môže kamera trochu bližšie, ukážeme to potom. Áno, to je ten hrad, alebo ako oni to volajú, Top Kula v Istanbule, kde je nahrávaný seriál. Vo svojej zbierke hudobných nástrojov máte možno aj nejaký exotický hudobný nástroj? Áno, mám dva nástroje. Jeden je lutňa, alebo lauta, ktorá je predchodca dnešnej koncertnej gitary španielskej. Potom máme jeden nástroj mandolína, koncertná mandolína, pre ktorú aj slávny Mozart napísal koncert, mandolína orchester. Takže to sú dva nástroje. Zatiaľ
nestávame ako nové, i keď nie je problém, ak niekto by si objednal, takže sme ochotní aj to urobiť. Stačí priniesť nejaký výkres, ja chcem taký tvar, taký, takže to majster urobí, ale už tie menzúry, to sa musí tých štandardov dodržiavať, ale ten tvar môže byť aj atypický, môže byť aj starožitný, takže hlavne čo si želá zákazník, my to urobíme. Vážení diváci, obsah televízneho týždňa sme vyčerpali. Zostaňte s nami aj pri Spektre dnes večer na školské témy. Nerušené sledovanie. Niviečko nezavrie a ložko prázdne šenie sem, život sa topí. Vyznie tak rýchlo, ako dlaňou od dlaň, ako rozum, keď tlačí. Poskočnosť už viac nevnímam, ešte stále ťa ľúbim, ešte stále ťa slepo zbožňujem, za hlúpa nemo stojím, však sa lásky novej bojím a dni